Ďakujeme za spoluprácu a také československé. Aj tá hymna je tak krásna česká, obdivujeme Kde domov môj, taká modlitba a Slováci prídu s tou bojovnou. Inak, neviem, či si to uvedomujete, to je ten duchovný odkaz. Zastavme ich, bratia, lebo sa oni stratia a stále Slováci niekoho zastavujú. Sú voľby a my stále bojujeme a niekoho odstavujeme a nikto sa stále má stratiť a jedného dňa sa už nemá kto stratiť, lebo všetci sú. Tak sme navrhovali zmenu tej hymny. Mala byť zmenená, to nikto nevie, že Slovensko moje očina, moja taká krásna, taká, ale vy tu máte nádhernú modlitbu, takže to vám závidíme, ale my máme takú, no dobre. Ale musel som to trošku okomentovať, tak padali tu silné slová. Čo nás zachráni? Láska nás zachráni. Jedine láska urobí zázrak. A hovoríme o tých vlnách, rôznych vlnách, ktoré nás napadnú. Semafor, ktorý sme spomínali. Potom tie zvonku vlny, keď vidíme, že ten kúkol vidíme všade okolo v sebe, v ľuďoch. A ja sa ešte trošku vrátim do Božieho slova. Taký most urobím. Máme v Izaiášovi veľmi silné slova. 43. kapitola, keď si to aj pozriete a nalistujete teraz, 2. verš. A tam hovorí Izaiáš silné slova a mohol by to niekto aj prečítať v češtine? Izaiáš 43.2. Keď pôjdeš, ak poznáte, veľmi známy text, ale si ho prečítame, tak vás poprosím, že 3.2. Půjdeš-li přes vody, já budu s tebou. Půjdeš-li přes řeky, nestrhne tě proud. Půjdeš-li ohněm, nezhoříš. Plameň tě nespálí. Ďakujem za čtení. Dobre, tak tento text, keď idete do hebrejčiny, keď je dobre vidieť ten pôvodný jazyk, ten pôvodný text a slovičko, ktoré to znamená. Niekedy češtine a slovenčine to nevidíme. Napríklad Otčenáš, keď sa modlíme. Ako to máme v Otčenáši? Zbav nás zlého? A viete, ako originál? Vytrhni nás z pazúrov diabla. To už je iná káva. Hej? Vytrhni nás z niečoho, z nejakej vlny, z niečoho negatívneho. My sme toto trošku už tak light dali, tými prekladmi zbav nás zlého. Že? No zlého, to je nejaká myšlienka. Ale vyslovene Ježiš hovorí, keď si v zápase, vo vlne, v ťažkostiach, tak sa modlíš, Pane, vytrhni ma z toho. A keď sa Otčenáš modlíš zrazu, to má inú silu. Alebo Lutherová modlitba, hrad prepevný, poznáte. A viete o tom, že to je exorcistická modlitba Luthera. To nebolo len, my to len tak spievame dnes, že hrad prepevný je Pán Boh náš. A on sa modlil v mene Božom, lebo prežíval veľmi ťažké veci, viete, ktoré prežíval a iné. A to bol zápas muža za svoju vieru, za niečo. Spomente si na to. Takže tento text je tiež tak preložený, ale hĺbka tých slov je v tom. Sú ešte také 3 typy tých vln v živote, ktoré bežíme, také premostenie spravím s tou témou, ktoré je pred nami. A sú 3 životné situácie, ktoré žijeme, ktoré musíme. Prvá je, bežíme maratón. To je obdobie života, hej? Koľko má maratón kilometrov? 2, niečo, myslím, že to bolo. A teraz sme v Košiciach mali 100. ročník. To je najstarší maratón, neviem, v rámci akého regiónu. A prvá vec, čo hovorí Izaiáš, keď budeš bežať dlhú trať, keď pôjdeš vodou, a ten originál tam je myslený, že ideš dlhú cestu. Keď nevidíš breh, materská dovolená, alebo choroba, alebo niečo. Nevidíš, či to skončí. A to je prvá vlna. Poznáte to, kto z nás prežíva, kto z dnes musí bežať nejaký maratón. Niečo v živote, musíme si to odbehnúť. Na ktorom kilometri ste? A teraz nevidíte, že či to dobehnete ako. Pavol použil rád tento obraz maratónu a hovorí, vždy musíš mať cieľ pred sebou a cieľ pred sebou. Takže prvá oblasť, keď pôjdeš dlhým niečím, kedy nevidíš na kraj, Božie zasľúbenie v tejto vlne je budem s tebou. To znamená, že človek vtedy potrebuje tú blízkosť, intimitu. Budeme mať seminár, intimita v manželstve. Vtedy Boh presne prichádza k človeku. Druhé, keď pôjdeš, si to prepnem,
keď pôjdeš cez rieky. Samozrejme, to nemyslia sa takéto pokojné rieky, ako som ja dal obrázok, ale myslia sa tú najburlivejšiu rieku. Keď idete cez rieku, ktorá má bočné niečo nárazové. Hej, že vôjdeš do života, do situácie, v tom dni nevieš o tom. My sme sem prichádzali autom a tiež to nebolo jednoduché. A zrazu ťa to prekvapí v tom dni. Ježiš pozná túto druhú vlnu životnú. Tá prvá je dlhodobá trpezlivosť, ja som s tebou. Druhá je, tam by mal byť obrázok takých riadných, veľkých vln, ako ti naráža na nohy všetko. Čo to môže znamenať? Taká nárazová správa nejaká, niečo v tom dni. A Pán Boh hovorí cez Izaiáša, nezaplavia ťa tie rieky. Nezaplavia, hej? Proste, že predtým ten prvý verš hovorí, lebo ťa poznám po mene, viem, kto si. Takže druhá vlna a to zasľúbenie od Izaiáša v tej vlne je nárazová vec v živote, ktorú nevieme ovplyvniť. A tretia, ktorú máme, keď budeš kráčať cez oheň, nezhoríš, ani plameň ťa nespáli. Čo vám napadá obraz ohňa? V Izaiáš, ako to myslel? Čo znamená oheň, keď povieme a čítame, táto vlna je veľmi nebezpečná, ohňová. Čo je oheň? Napadá vás niečo? Keď nám Božie slovo toto hovorí. Originál súvisí to s minulosťou. Niečo, čo z minulosti ťa dobieha. Niečo, čo si nevyriešil. Zrazu ti príde platiť niečo. Hej? Niečo, čo si vytesnil. Niečo, čo si myslíš, že to už je za tebou. Oheň, niečo, čo ťa spáluje vnútorne, z vonkajších okolností. A tam Boh zasľubuje, keď človek to vyzná Bohu, keď pôjde na kolena. Je taký herec, poznáte ho, Washington, neviem krstné meno, aby som to neskomolil, Denzel. A on vlastne je kresťan a má krásnu myšlienku. Keď večer idem si láhnuť, tak papuče zasuniem hlboko pod posteľ. Lebo keď ráno vstanem, musím ísť na kolena, aby som ich zobral a vždy vtedy si spomenie, že ide v modlitbou začne. To je krásna myšlienka. A toto je to nádherné, keď človek ide cez pokánie, v tom večeri skončí pokáním, ráno začína mať cez kolena, tak Boh vidí tie ohne, vidí, že čo všetko, dôsledky mojich zlých rozhodnutí, ale Boh nám zasľubuje, že vnímame ten oheň, cítime ten oheň, ale nás nezhorí ten plameň. Nezničí nás to. Len je to, dôsledky si zoberieme, ale nie deštrukčné. Hej? Takže toto vás chcem ešte povzbudiť. Skoro ideme ďalej. Tieto 3 vlny. Ak musíte ísť dlhý zbeh, Boh je s vámi, Boh je s nami. Ak cez rieky nestrhnú nás a oheň, ktorý sme možno spôsobili z minulosti, nás nespáli. Ak tie papuče budú hlboko pod posteľou. Myslíte na to? Veľmi ma to oslovilo, keď to povie taký človek, ktorý je aj známy. Takže ideme na to. Posúvame tému, jednu veľmi silnú, vládzete počúvať, hej? Dobre, OK. Potom zakývajte, už by to bolo veľmi ťažko. Veľmi silnú myšlienku, ktorú som si uvedomil vo svojom živote, a keby som to vedel skôr, bolo by to lepšie. Súvisí to s našou misiou, s našim povolaním, s našou výchovou voči deťom a voči ľuďom, s ktorými sa stretávame. A moja téma jazvy a rany, ale tá podtéma. Nehanbí sa za svoje rany. Svoje jazvy tam majú byť a neskrývaj svoje zranenia. Dobre, jazvy tam majú byť. Nehanbí sa za svoje jazvy, za ktoré sa niekedy hanbíme, to, čo sme urobili, a neskrývaj svoje zranenia. Spomínali sme tu naše deti, idem ďalej. Matúš, ktorý je teraz v Spojených štátoch, bol malý chlapec a tie deti to často tak urobia nešikovnosťou, lebo chcel strašne krájať so mnou jablko, tak sa porezal. Ale príborovým nožom, ale podarilo sa. A prišiel, slzy mu tiekli, prosím ťa, ja vykrvácam, tátik, ja strašne vykrvácam. Úplne sa zlákol. Tak som si tak pritúlil a napadlo mi vtedy, však ukážem mu svoje bývalé rány na svojich rukách. A tak som mu začal ukazovať a počítal som 9 jaziev. To som bol riadny babrak, som si povedal. A lenže každá jazva mala svoju výpoveď. Hej, a ja som si vtedy uvedomil, že ako
koľkokrát som urobil to, že som zakrýval pred svojim synom, pred deťmi, proste, alebo sa hanbíš za to, jazvy. Ale tým pádom, že som mu povedal, pozri, toto bolo na strednom Slovensku, dokonca jednu jazvu mám v tvare kríža. To je zaujímavé. To bolo v 8 rokoch a toto v 12 som si takto urobil. A hneď som mu povedal, toto bolo vtedy, toto bolo na dvore u starých rodičov. A ako som mu to hovoril, tak sa tak upokojil a uvedomil si, že veď otcovi sa to tiež stalo, aj otec je nešikovný, aj otec je. Viete, ja to hovorím preto, táto téma je hlboko vo mne a chcem vás tak povzbudiť pre naše rodiny, pre našu misiu, pre cirkev, v ktorej sme, aby tie jazvy a uzdravené rány boli dôležité v tom evanjeliu, ktoré prinášame. Veľmi si vážim Pavla, apoštola aj Petra. Peter, že boli takí prirodzení, takí nám blízki, až Peter bol taký až naturálny. A Pavol tým intelektuál, proste super, s takým rodokmeňom úžasným, farizej z povolania, potom neskutočné dary a charizmy mal. Ak si spomínate prvý list Korinským, 13. kapitolu, prvé 3 verše. A Pavol si tak vzdychne, i keby som jazykmi hovoril, i anielskými, i keby som mal poznanie, pamätáte si tie slova, to je známe, i keby som i prorokovať vedel. On vedel, o čom hovorí. Intelektuál prvý verš, duchovný dar je druhý verš, aj tá jeho viera. A potom hovorí, ale lásky nemáš, si ako prázdny zvon. Tvoja sebahodnota je nízka. Hej? To je vzácne, čo ten Pavol, bohatý človek vo svojej mysli, v intelekte a vo všetkom, prichádza k tomu, všetko je smeti. On hovorí, že to boli smeti oproti tomu, keď som našiel Krista. A Pavol hovorí tieto vzácne slova. A tak sa budem radšej chváliť svojimi slabosťami. A znova rozšírený preklad grécky je svojimi jazvami. Čo bolo uzdravené, ako keby, čo bolo v minulosti. Aby vo mne prebývala Kristova sila. Lebo vtedy, keď som slabý, som silný. Hrozne silný text. A Pavol, ktorý by nás mohol vyučovať a bol hlboko pokorný a ešte hovorí, prosil som Pána a dosť máš na mojej milosti. Mal nejaký problém. Na teológii nás učili, že apoštol Pavel, do konca života mu Pán Boh nechal, neviem, či ste to čítali, ale v apokryfných spisoch je to písané, percentuálne môžeme nad tým uvažovať, mal takú očnú chorobu, ktorá sa v Izraeli vyskytovala. Očnú chorobu, ktorá deformovala ľudskú tvár. Hej, taká orientálna choroba. A ten profesor, ktorý nás učil, prekladal Bibliu do slovenčiny, pán Gabriš, tak na apokryfných spisoch nám čítal Pavlova tvár, že vyzeral ako Satan a keď prehovoril, z neho išiel anjel. To znamená, že Pavel mal do konca života nejaký osteň, o ktorom hovorí. My nevieme, čo to bolo. Jedna z tých teórií je toto. A dosť máš na mojej milosti. A on vedel, o čom hovorí. Tak sa radšej budem chváliť slabosťami. Takže chcem vás tak povzbudiť dnes a pôjdeme, lebo je to úžasné, že žiadny superman, ktorý je ďaleko odo mňa, ako neveriaceho človeka, ako mladého človeka v 18 rokoch, najviac uchvátilo, čo som mohol nasledovať, boli ľudia, ktorí odokryli svoje jazvy a som sa v nich videl. Lebo ja som bol doráňaný. Na konci vám poviem 2 svedectvá, z čoho ma Boh vytiahol. A doráňaná duša, a keď som videl, že aha, aj on bol v tom, proste ja to cítim, ja sa s tým stotožňujem. Toto potrebujú mladí ľudia počuť. Toto potrebujú, samozrejme, s Božím slovom, ale v tom je Kristova moc a v tom je to evanjelium veľmi silné. A často hovoríme v dobrom len frázy alebo nejaké poučky a potom sa prechádza do nejakého presviečania, hej, a tak ďalej. Takže hanbíme sa. A ja sa hanbím za hlúposti, čo som urobil. Aj za včera, čo som urobil. Je ľahké priznať sa k tomu pred deťmi, pred najbližším. Ale tak veľmi dôležité. Mal som priateľa, ktorý mal operáciu srdca, teraz býva v Nemecku, a veľká jazva mu ostala po operácii srdca. A na kúpalisku samozrejme celé roky to zakrýval. Proste hanbíme sa za to a pritom je to tak veľmi dôležité, lebo niekto
ide na operáciu srdca, berte aj obrazne, a povie, wow, a to ste prežili? Ako to bolo? To je to najhlavnejšie, najsilnejšie, čo sa ľudia môžu oprieť o nás. A Pavel hovorí, ja sa nehanbím za evanjelium Kristovo, lebo je ono mocou. Ale evanjelium znamenalo, čo to znamená evanjelium? Dobrá správa, dobrý príbeh, spojený s tým jeho životom. Byť svetlom a soľou znamená nebáť sa odokryť svoje jazvy. A ja ako otec som bol konfrontovaný veľakrát a som s tým, že priznať sa, naše deti sú už dospievajúce, už dospelí, a keď je to dôležité, keď syn teraz robil nejaké hlúposti v tej puberte, a to boli takéto vlny, pubertálne, o tom môžeme mať semináre. A zrazu mu povieš, ja viem, o čom hovoríš, veď ja som tiež toto urobil. Je to úplne iná situácia. A o tomto ti môžem povedať. Priatelia, veľmi rozmýšľajte nad tým, či to evanjelium, ktoré máme priniesť ľuďom, nie je to o tom našom príbehu. O tom, že v tom našom príbehu je to evanjelium, v tých našich jazvách a ľudia sa tam budú stotožňovať a nachádzať. Je to tak veľmi dôležité. Takže o čom to hovorí? V čom sú tie jazvy dôležité, ktoré sú uzdravené? A poďme k ranám. Ako my tu na konferencii, ako kresťania, je to vec rozhodnutia. Chcem ukázať svoje jazvy, lebo to je znak niečoho. O čom hovoria jazvy? Ktorá bola dakedy ranou. Lebo zakrývame aj rany, samozrejme. To je ten slogan dnes. Nehanbí sa za jazvy a nezakrývaj rany. Čo to hovorí pre naše deti? Jednu hrozne dôležitú vec. Pracujem so študentami a oni musia toto počuť. Oni toto nepočujú od svojich rodičov. Oni to nepočujú v dnešnej dobe. Si krehký. Som krehký. Oni, všetko je zamerané dnes na to, že musíš to dať, nové možnosti. No, a dokonca v partii mladých ľudí je to posunuté. Už mladí ľudia nám hovoria signál, že nedokážu sa už uvoľniť ani pred svojou partiou. Už sa musíš začleniť do niečoho, oblieť sa do nejakého módu, aby si zapadol. To predtým nebolo. Predtým to bolo tak, že s rodičmi to bolo, aké to bolo, a v partii sa človek uvoľnil, tam sa aj vyrozprával, vyplakal. Dnes sú tí mladí ľudia konfrontovaní. Už nemôžu byť krehkí niekde. A mladí ľudia, s ktorými pracujeme a prichádzajú veľmi zranení, oni len túžili, chcem niekomu povedať, že som krehký. A keď to niekto počuje v cirkvi, keď to povieme, a Pavel, aj tak sa radšej budem chváliť svojimi slabosťami, pozri sa, to sa nezmenilo v mojom živote, tá náchylnosť tomuto hriechu, alebo znova sa porežem, to znamená, že nemám tie dary nejaké, ale som krehký. Jazvy hovoria o dôležité veci, krehkosť. Toto potrebujú ľudia počuť skrze naše svedectvo, skrze naše kresťanstvo. Druhá vec. Muž, ktorý stojí ako Superman, o čom hovoria tie jazvy? Pardon, aby som to neušlapal. Pardon. Som hriešný. To sa veľmi ťažko priznáva. Zlyhal som. Dagmar robila jeden silný príbeh o jednom pastorovi z baptistickej cirkvi, najvýznamnejšie na Slovensku svojho času, Tomáš Kryška. Možno ste ho počuli. A Tomáš priznal, ako on bol akože biskup uprostred baptistov a povedal, že celé roky perfektný kazateľ, všade ho volili na konferencie a potom priznal pred rodinou a pred ľuďmi, že je závislý na počítačové hry. Večer prišiel domov do 4 ráno, hral a jedného dňa už to nevidel uniesť, to zakrytie, a prišiel pred svojou rodinou a povedal, už nevládzem, pred zborom. Samozrejme ho všetci odsúdili najprv. A to si taký vzácny. Presne, to je ten tlak. Som hriešný proste. A toto, keď čím skôr pred deťmi, pred ľuďmi povieme, a ja viem, o čom hovoríš, proste nemôžem ukázať svoju slabosť. Vysoko postavený politik, môj priateľ na Slovensku, nepoviem jeho meno, mi povedal, keď tie veľké tlaky boli pred 2 rokmi, tak povedal, že tu sa nemôžeš uvoľniť v politike. Tu by ťa hneď zomleli. Proste nemôžeš byť slabý, nemôžeš ukázať slabosť, lenže my to prenesieme aj do našich životov.
že sa nevieme uvoľniť a ukázať deťom, sebe, aj ľuďom okolo, že sme hriešni. Je to tak veľmi dôležité. Priatelia, rozmýšľajte nad tým, aké je dôležité ukázať ľuďom naše jazvy. Som hriešný. A tej hriešnosti taká slabosť, ktorá môjho syna úplne rozosmiala, ale potom nad ňou plákal. Neviem, či sa vám to stalo. No, bol to prehrešok, lebo som nemusel odísť, ale ja sa tomu priznám, že tankoval som na pumpe OMV v Bratislave. Ako muž neviem robiť dve veci naraz. Hej. Niektorí muži vedia, že som telefonoval, vybavoval. Natankoval som a sadol som si do auta a odišiel som. A vôbec mi nezaplo, že som nezaplatil. Fakt. A teraz idem a také zvláštne číslo o 20 minút. Také ako z ministerstva vnútra. Fakt, také netypické, hovorím, to mám. A normálne zdvihnem, guchu dám a tam na druhej strane polícia. Už vedeli podľa značky. A on hovorí tak slušne, a som bol prekvapený, pán Mozola. A to, čo povedal, ma úplne dostalo. Nepovedal, okamžite sa vráte, 40 eur je problém. Však nebolo 400 eur, ale tak, ale aj to je problém, niekto to musí zaplatiť. A on povedal, určite ste zabudli zaplatiť. Určite vráte sa. Tvoja hanba obrovská. A najprv som sa chcel vytáčať. Ja som zaplatil. Nie, nezaplatili ste. Ani mi to nedošlo priznať si to. Ale to krásne, ako Pavel hovorí, ostať dobrej mysle. Dobrej mysle, že v manželstve je dôležité ostať dobrej mysle. Viete, čo to znamená? Aký je rozdiel medzi pozitívnym myslením, odbočím, ale dôležité odbočka, a ostať dobrej mysle? Pozitívne myslenie to je vo východných náboženstvách. Na čo myslíš, to sa ti stane. Myslím na dobrú vec a to sa mi stane. Myslím na zlú vec, to sa mi stane. Veríte tomuto? Neplatí to. Ako kresťania, podľa Biblie to neplatí. Pozor, že veľa kresťanov tým smerom ide. Pavel hovorí ostať dobrej mysle. Čo to znamená? Čo znamená v manželstve ostať dobrej mysle? Keď muž vidí, že žena niečo nedopovedala alebo opačne. Čo to znamená? Skúste. Ostať dobrej mysle. Ako to Pavel myslí? Zase hovorí, no v dobrom si to vyložíš. Že nenapadne ti, ako jeho nenapadlo. Vy ste chceli ukradnúť niečo, ale zabudla si. Hej, ty ste zabudli, ste roztržití a tak ďalej. Ostať dobrej mysle, zachovať si v manželstve, vo vzťahoch. Nevidieť toho človeka, aj kúkola, okamžite zle. Určite si za to, niečo sa stalo. Prečo si to neurobil? To je úžasné. Ale to som dôležité odbočil. Takže priznať, že som hriešný, že som niečo spackal. A keď som povedal to svojmu synovi, Peťovi, v jeho takom čase, v 16 rokoch, to bolo veľmi dôležité. Začal sa smiať, až do slzí šiel a cítil, že ani Ježiš nás neodsudzuje, ale potrebujeme ísť do úprimnosti, aby sme išli. Takže jazvy hovoria o tom, a dôležité je, že ukážeš tú jazvu, tak zároveň povieš, no v tejto veci mám zlyhanie. V tejto veci, tejto oblasti som slabý. V tejto oblasti padám. No musíme to odokryť v cirkvi v 21. storočí, aby to ľudia vnímali. A ďalšia vec, je tu niekto lekár? Máme tu lekárov? Áno? Môžem sa opýtať, akí lekári ste? Aké za lekári? Pardon. Máte tu ambuláciu? Pozná niekto týchto lekárov? Asi. Je to dobrý lekár? To je najlepší, však? Asi by tu nesedel, keby bol. Je to úžasný, tak skvelé. A keď je dobrý lekár, tak odporúčite dobrého lekára? Takže ktorého gastroenterologa mi odporúčite? Jednoznačne. Wow, super, môžeme vám zatlieskať. Super, komu česť. Ďakujem Bohu za vašu službu a za srdce, akým to robíte. A toto je výsledok. Oblak svedkov máme pri sebe. O čom hovorí jazva? Veľmi dôležité, ľudia v tom momente sa vás pýtajú, a čo ti pomohlo? Nemusíte ani evanjelium hovoriť. Hovoríte o depresii, hovoríte o svojom detstve, hovoríte o tom, že vás otec bol alkoholik a už vidia na vás, že vy to už neriešite.
prvé sa vás prirodzene spýtajú, na čo ti pomohlo. Nemusíš hneď povedať na začiatku Ježiš a Biblia. Ľudia sa pýtajú na lekára. A keď to je cez jazvu, cez príbeh, tak koho odporúčiš? Veľmi krásne, bez nejakej manipulácie tohto muža. Toto je lekár, ktorý je pravdivý, úprimný, neskorumpovaný, je odborník a myslím, že má tam ísť. Súhlasíte? Jazva, prirodzene, keď otvoríme ľuďom túto Bibliu, tak toto je silné. Ľudia sa spýtajú na lekára. Súhlasíte so mnou? Je to veľmi dôležité. S mladými ľuďmi, čo pracujeme, toto je najsilnejšie pri nich. Pred 2 týždňami o 10. máme služby Božie a zrazu prišiel mladý študent, 17-ročný, nie, viac mal, 19 rokov, z Ruska, nevedeli sme, že ešte Rus, Alexander, vošiel dovnútra a my sme už mali modlitby, už nás to rušilo. Poznáte, že v cirkvi máte niečo zabehnuté a zrazu Pán Boh vás vyruší a vás trošku tak prevetrá. A fakt nás to tak rušilo, sme sa modlili, už mali sme začať a vošiel dovnútra mladý muž, zaliaté slzy a hovorí: ja som z Moskvy, utekám pred vojnou, moja mama má 4. štádium rakoviny, zajtra má operáciu. Ja som neveriaci, ale modlite sa za mňa. A pre nás to bolo. A máte zrazu v dobrom to rozbehnuté, to naše evanjelické cirkevné, v dobrom, čo máme. A do tohoto Pán Boh vyruší a prevetrá to. Či skutočne vieme ako deti príjmať. Či vieme odložiť. Luther to povedal, stále musíte ten kairos vnímať a prehodnotiť veci. Stále. A on vošiel a tie bohoslužby boli tak požehnané v tom, že sme sa mohli modliť za neho. A som ho držal z jednej strany, druhý brat z druhej a stekali mu slzy a chodí teraz na klub 31 ku nám, hľadá ďalej Pána Ježiša a sme sa modlili za neho, za jeho mamku. Bez nejakej manipulatívnej modlitby. Ale prišiel muž, ktorý povedal: ja už neviem. Ako tá žena, ktorá trpela koľko rokov na krvotok? Pamätáte si ten text? Vyskúšala všetkých lekárov. My nemusíme už ani evanjelium robiť, že v 90. rokoch to bolo prirodzené. Človek je hriešný, ty si hriešný, Božie slovo rozdávali sme. To bolo úplne iná evangelizácia. Dnes ľudia prichádzajú, ja som všetko už vyskúšal. Ja nemám, všetci lekári. A teraz prídeš a povieš, toto je tvoj problém, tvoj otec bol alkoholik a môj otec, ti rozumiem. A je skupinka ľudí, ktorí prežili toto zranenie. A prídeš k tvojej otázke, kto je tvoj lekár? Takže nech to je sila jazvy, ktorá je. Nech to je naše povolanie a tak. A posledná silná vec, tvoj príbeh. František z Assisi, poznáte ho, ten svetec, veľmi vzácny muž, ktorý taký kristocentrický bol a veľmi vzácny, povedal, že to najsilnejšie evanjelium je to chodiace, že my sme evanjelium. Aj takú známú myšlienku povedal, keď bude treba, povieme aj pár slov, ale hlavne nech vidia evanjelium v mojom živote. A tá jazva hovorí konkrétny príbeh. Dátum, čas, lekára, ale ten príbeh. Čo sa tam stalo? Ako to bolo? Aha, to som to spravil, tam som sa potkol. Aha, rozumiem. A zrazu to je sila príbehu. Veľmi veľká sila príbehu. A zrazu Pán Boh ťa posúva ako misionára cez jazvy a rány. V Jánovi, posledný verš Jánovho evanjelia, ktorý ste len preleteli. Pozrite si ho, 21. kapitola, posledný verš. V češtine ako by bol, v slovenčine. Je však ešte veľa iného, čo Ježiš vykonal. Keby sa to všetko malo dopodrobná spísať, myslím, že by celý svet nemal dosť miesta na knihy napísané o ňom. To čo hovorí? Ako je to v češtine? Dobre to? Znie to podobne? Pozrite si veď keby sme opísali, Ježiš bol 3 roky zhruba na zemi, keby sme opísali každý jeden deň, každú hodinu, čo urobil, všetky slova, ja si myslím, že by sme naplnili nejakú univerzitnú knižnicu, možno nejaké mesto, nie? Určite. Tak o čom hovorí Ján? Pozrite sa, že o čom hovorí, že by celý svet nemal dosť miesta na knihy napísané o ňom. To je to otvorené evanjelium. Ján hovorí, je ešte mnoho iného, čo cez teba, cez tvoj príbeh, nie rozprávkový. Keď ťa Boh vytrhol ako v tom očenáši z niečoho. A keby sa všetko dopodrobná
tak sa dopodrobna bude písať a budeme hovoriť ako kresťania, soliť a svietiť cez naše jazvy a rány. A preto hovorí o tom, ani miesta celého sveta nestačia. Už dnes, vďaka Bohu za 2000 rokov milosti, že kresťania môžu prežívať uzdravenie rán a svedectiev, a keby každý napísal svoju knihu. Tvoja kniha je dôležitá, moja kniha. Ja mám svoj príbeh, ktorý na konci povie, my máme svoj príbeh v manželstve, vy máte svoj príbeh. Ján hovorí o vás. Toto musíme posunúť. A je to krásne zahrnuté ako posledný verš Evanjelia. Úplne potom sú už listy. Ako keby to evanjelista otváral. No a teraz dodaj svoju. Nie Bibliu, ale poď, ty si to evanjelium. Vás chcem povzbudiť, aby sme to tak vnímali. Je ešte mnoho iného, čo Boh môže urobiť. A tak Danielke, ktorá tu mala byť, Matúšovi, ktorý to zažil, je to veľmi náročné, keď dospievajúcemu hovoríte o zlyhaniach. To, čo Boh spravil a to, čo som ja zlyhal. Je to veľmi náročné sa vyzliecť. Je to veľmi náročné. Obnažiť sa. Viete, ako kňazi, farári nosíme luterák. To je to rúcho. A ja som si uvedomil, luterák veľa zakrie. Strašne veľa. Ja som 3/4 roka mal s chrbtom problémy. Ľudia nevedeli, že nejaký problém je tým postavením, tým oblečením, tým niečím vieš strašne veľa zakryť vo svojom živote. A nikto nevie, že sa trápiš vo svojom živote. A Pán Ježiš Kristus v liste Židom 2. kapitoly, 18. verši, hovorí tento dôležitý text. Pretože on nebol muž, iba slova, alebo poučiek. Ale pozrite si, čo je napísané. Pretože sám v tom, čo pretrpel, keď bol skúšaný, môže pomáhať tým, čo sú skúšaní. On tým skúšaný na púšti, na kríži, on presne rozumie nám tej konkrétnej oblasti. A ja vás chcem povzbudiť. Vy všetci viete, lebo rozmýšľame často nad Božím povolaním, čo mám robiť, za akými ľuďmi mám ísť. No to, čo si pretrpel, to, čo si prešiel, tvoje jazvy, moje jazvy nám určujú a nám otvárajú dvere k ľuďom, ktorí presne prežili ten obsah, čo my sme prežili. Je to nesmierne dôležité. Moc príbehu. Chce to jednu veľmi dôležitú vec. A ideme, takže k tým jazvám. 3 výzvy. Myslíte na to. Je to veľmi dôležité. Ale dotkneme sa ešte rán. Ak chceme hovoriť o jazvách, vládzete ešte, prosím vás. Môžeme ešte pridať. Dobre, ešte mám trošku času. Je tu jedna vec, jedna výzva. Idem k ránám. A mám pomôcku, ktorú som si doniesol zo Slovenska s Tomášom, najmladším synom. Máme obdobie, už teraz viete, aká je to loď? Nemá komíny. Titanic. Poznáte ten príbeh? V ktorom roku sa ponoril? 12. Narazil, koľko ľudí, vyše 1000 ľudí zahynulo na palube. A my to teraz čítame a toto je vlastne akože verná replika zmenšená, prekvapil na tú dobu moderná, krásna loď, prvá plavba, hneď katastrofou. A zrazu, keď čítame o tom Titaniku, tak pri tých vyšetrovacích spisoch, a keď to všetko prebehlo, tak sme si neuvedomili, ani to nečítal som, že keď Titanic mal vyplávať na loď, na vodu, tak oni mali v útrobách lode požiar. Vedel to niekto? Lebo vy, čo ste viete, že uhlie, ktoré je zhromaždené v kope, tak sa vznieti uhlie. Je nejaký efekt, taký chemická reakcia. Relatívne to bolo bežné vtedy, ale rozsah toho požiaru bol veľký. Jeden požiarník, čo prežil Titanic, o tom hovoril. Ešte urobili to, že tú vodotesnú prepážku, ktorá bola zdeformovaná tým ohňom, a táto časť práve, ktorá narazila na ľadovec, bola oslabená. Tu boli tie 2 komory, kde bol uhlie a v jednom bolo strašne veľa uhlia už žeravého. Ako sa to riešilo? Že hádzali to uhlie do kotlov. Museli sa ho zbaviť. A čo sa stane vtedy? No, zrýchli sa výkon. Jedna z tých teórií, preto aj tak rýchlo, ten Titanic strašne išiel rýchlo. Keby zastal, možno by nemal dostatok uhlia už na ďalšiu plavbu. Proste bolo tam veľa faktorov.
jedna veľká pýcha, jedno rozhodnutie, ignorovanie signálov, ale toto, ten skrytý oheň, zamlčaný, aj pri procese, ktorý bol v 12. roku. A tak čo na začiatku? Nádherná loď, čistúčka, voňavá, niekoľkokrát odkladaj plavbu. Išlo o veľkú reputáciu, veľké peniaze. Veľké peniaze v tom boli. Toto dáme, poznáme požiare, ale vedeli, že ten rozsah je dosť veľký. Zariskujeme. A tak vyplávala tá loď na more a išla veľmi rýchlo a skončilo to tragédiou. Na začiatku, keby povedali, že rušíme plavbu, tak by bola hanba, vrátenie lístkov. Že musíme to dať dokopy, prepáčte, oslabená stena, prepážka. Ešte tú prepážku, ten kúrič, ktorý, topič sa povie, nie po česky, ktorý to prežil, tak natrel olejom, aby to nebolo vidieť, keď tam chodili. Keby to priznali, dnes hovoríme o Titaniku, že slúžil 20 rokov a na začiatku bola veľká hanba, vracali lístky. A tak v živote, to je podobne, že na začiatku jeden skrytý ohník, všetko zvonku vyzerá krásne, vonavo, čisté, krásne, prepichové, všetko je v poriadku, ale len ty vieš, a šéf, a Pán Ježiš, ktorý vidí v skrytosti, že niečo, je tam nejaký oheň. A čo na konci bola? Aj tak bola hanba, ale bola už aj tragédia. Už nebola len hanba, aj strata peňazí, to, čo sa báli. A obrovská tragédia. A toto nás tak diabol klame. A ja chcem povedať, ak chceme hovoriť o jazvách, to je super, keď sa hanbíme za jazvy, teda nie je to super, ale je to dôležité to ukázať. Ale veľmi je tragické a zlé, keď skryjeme skrytý oheň, skryté zranenie, skrytý hriech. Niečo, čo je tam a zvonku všetci vidia, ako na tom Tomášovi, na mne vidíte niečo a nič nevidíte. Vy len poviete, bola téma nejaká, manželka tam mala tu, ale vy nevidíte, čo sa deje vo vnútri. My to vieme. Boh to vie. Ja vás tak povzbudzujem. Ak malý ohník vnímate v živote, a malý ohník vnútorný, ktorý si poviete, to dám, malý hriešik, alebo to sa rozchodí. Čo to spôsobí? Zrýchliš. Opatrnosť tam je. A si v akej vlne? Zrazu v takej oranžovej vlne. A prebehuješ tými semaformi. A vieš, že dobiehaš niečo, že musíš zastať a dať si dokopy veci, lebo dobiehaš už 2 roky nejakú oranžovú. Vás chcem povzbudiť, je to veľmi dôležité. Nezakrývať skrytý problém. A ten Titanic je varovný signál. A skončil to tragédiou. Potom to nevieme vrátiť už. Žiaľ. Ostane len smútok. Priatelia, chcem vás preto vyzvať, nehanbíme sa pred Bohom za naše rany. Aj tak to vidí. Proste nastúpili by ste na loď, ktorá viete, že má požiar. Nastúpili by ste na lietadlo, ktoré viete, akorát pristalo, má pokazený motor a nikto vám o tom nepovie. No nie. Ale napriek tomu robíme to každý deň, ak je to náš problém. Aj napriek tomu staneme ráno v našom živote, manželstve, v zbore a vieme, že niekoľko rokov, mesiacov, dní je tam ten oheň. A poznáte príklad s ryžou. Ryža. Keď ryžu necháte na tanieri hodinu, tak ju zmiete. No nechajte ryžu 2 dní. Už to horšie zmiete. Nechajte to týždeň. Už použite dláto, kladivo, majzlík, alebo ako sa to povie. No. Že je to presne to, čím dlhšie tú plavbu pustíš, však už sme blízko toho New Yorku, už to ide, ale príde tá ostražitosť a príde ten problém. Sám som túto tému chcel priniesť, lebo Boh ma zastavuje. Nie. Je tam niečo, musíme to dať von. Zdá sa to, že to je v poriadku, zvonku to vyzerá krásne. Nie je to v poriadku. Chcem, aby sme to tak vnímali a nehambili sa za naše rany. Vrátim sa k tej úvodnej výzve. Nehanbi sa za svoje rany pred ľuďmi a nezakrývaj svoje zranenia pred Bohom. Nezakrývajme ani pred Bohom, lebo sa to nedá. Pozbudzujem vás, keď ste si robili motýla alebo čokoľvek, keď budete na izbe, spomente si na ten Titanic. Ak je niečo, čo viete, lebo vy viete o tom, nikto o tom nevie, Boh o tom vie, neodíďme z konferencie bez toho, že by sme tomu niekomu nepovedali. Toto je ohník, tam sa to znietilo. Je to niekoľko mesiacov, možno rokov, dní.
keď sa to týka života a niečoho. Lebo vieme, že stena je oslabená. Pri náraze je problém. Vás tak povzbudzujem, aby sme to vedeli uchopiť. A na záver pridávam svedectvo, keďže sme o ránach a jazvách, chcem odokryť svoje zranenie, ktoré sa mne stalo v živote. Poprosím šarmantnú asistentku. Takže ja som spomínal, môžem pridať ešte svedectvo, vládzete, ďakujem, táto vlna, neviem, či bude. Uveril som v 18 rokoch, keď mi prvé evanjelium dal jeden vzácny brat z Čiech. Žehnám vám, bratia a sestry. Prvýkrát, hovoril o tej láske. A ja som vtedy mal to srdce k Lennonovi, proste. Mal som plagát Lennona na stene. A som sa tak rozprával s plagátom, John, ako by si toto ty riešil? Zvláštne, tú situáciu. Ako mladý človek, proste chceš mať vzory. Lebo môj otec bol významný politik, úspešný podnikateľ. Každé ráno ku nám chodil osobný šofér a ho bral. Len mal jeden problém. Keď sa stretával s tými papalášmi, tak začali piť. A my sme trpeli pri otcovi, ktorý je alkoholik. A ako dospievajúci syn v 17 rokoch prišiel do izby a som už hral na gitare a mi rozbil gitaru. A budeš normálny, reálny človek. Stále ma napadal, ubližoval mi slovne, to ešte horšie ako fyzicky. A toto bolo také strašne hlboké, moja rana, ktorú Bohu som prinášal a Boh mi to uzdravil tým, že som pustil tú horkosť. Tá rana sa vám nezahojí, lekári potvrdia, keď tam je špina. Pretože môžeš to prelepiť, môžeš dať antibiotika, stále. Musíš odstrániť. Čo je tá špina? No to je tá horkosť. Pustiť to. Aj čeština to má krásne. Odpustiť, nie? Že musíš niečo odpustiť. Preč to dať? Takže podarilo sa to a otec celý život bojoval s Pánom Ježišom. Vysmieval sa z toho. A vnútorne je to vzácne, keď niekto bojuje s ním, to znamená, že ho hľadá. Najhoršie sú tí vlážni, ktorí povedia, mňa to nezaujíma. A v 2018 roku odišiel do večnosti a zomrel na rakovinu. A bola Božia milosť, bol som posledné mesiace, mali sme posledných 15 rokov krásny vzťah v odpustení, vo všetkom, nádherné. Lebo keď nepil, to bol dobrý otec. To bolo v rámci možností. A boli sme na tej izbe a nevedel som, že to je posledný večer. Rakovina. A ešte chcel ten lekár, taký vzácny, že nasadí mu liečbu, aby mohol ísť domov. A on tak veril do poslednej chvíle, že niečo zaberie, ale do rána ten nádor sa mu otrhol a zadusil sa v plúcach, mal ten nádor. Ale bol tam môj syn a Boh pripravil ten kairos, čo som vám spomínal. Čo sa stalo? Boli sme tam a môj syn, ktorý bol vtedy v dospievaní, ktorý potreboval vidieť tie rány a jazvy, v búrlivom veku, v Bratislave je to veľmi zlé, v veľkých mestách. Tlak na kresťanov, drogy a tak ďalej, to je iný seminár. Nemajte deti v veľkých mestách. No a ten môj syn tam je a ja som ho tam zobral, Stárky je tu a aby ste sa ešte rozlúčili a on dúfal a otec mu hovorí, na zajtra mi dajú novú liečbu a ja verím, že pôjdem domov, to bola jeho meta, zaberie to. A keď videl to odhodlanie starého otca, tak hovorí, a môj syn je plavec. A on hovorí vtedy, že a ja mám zajtra preteky, tak vieš čo, budem kvôli tebe plávať. Sorry. A tak si tlápli rukami takto, že vnuk a starý otec. Ideme na to. Ráno ho veziem na plaváreň a príde telefonát. Pán Mozola, váš otec už zomrel. Ale večer keď sme si tlápli, sme si chytili za ruky a hovorím otcovi, je tu Pán Ježiš Kristus. Ja som rád, že si bol mojím otcom. Poďme sa modliť. A on sa modlil. Otvoril svoju ránu. A skrze oči náš to vytrhnutie prišlo. Ja to neviem opísať, tej miestnosti obrovská úleva pre ňo. Pre mňa už nie. Ja som mal radosť. A čo sa stalo? Ráno nám potom volali, že otec zomrel. A
Peter sedel vedľa mňa, už sme boli pri plavárni, keď budete v Bratislave pasienky, a hovorí, Starky zomrel, poď domov, musíme ísť domov. A on hovorí, nie, ja som mu sľúbil, že idem plávať. Tak plával a predstavte si, v plávaní to je veľká vec, kto ste závodne plávali, dal osobný rekord do 8 sekúnd. Tá motivácia mladého muža, ktorý sa o 2 roky staral majster Slovenska. A jeho to dnes sa spýtate, on povie, nezabudnem na ten Kairos. My sa modlili a starý otec mi podal ruku. A tam bol Boh prítomný. To bolo to zmierenie. Tak som vďačný za tú chvíľu. Prepáčte, tie emócie, je to stále vo mne. A ja som rád, že môj otec je s otcom a ide k otcovi. A to sú tie jazvy a rany. A dnes, keď s Peťom hovoríme, to bol veľmi dôležitý moment v jeho živote. A druhé svedectvo, takú svoju ranu uzdravenú jazvu vám poviem, pretože otec bol ten politik a významný v meste Zvolen na strednom Slovensku. Tak ja som bol v 1. ročníku na základnej škole a mal som učiteľku, ktorá chcela, aby jej manžel mal pozíciu môjho otca. Tak nevedela to inak spraviť, tak sa rozhodla, že sa bude pomstiť na jeho synovi. Prvák 6-ročný. Čo sa stalo? Rodičia o tom nehovorili, vy nemôžete o tom hovoriť, 6-ročný chlapec to dusí v sebe. Ona prišla, ako sa hovorí, nie že sedela na mne, ale riadne ma ničila. Bola lavica a sme sa matematiku učili, ona mi hlavou buchala o stenu, o lavicu. A ty to musíš vedieť, až nervy boli v nej, lebo nevedela znieť, že môj otec má tú pozíciu v tom meste. A potom jednému spolužiakovi jeden spolužiak doniesol takú mincu zo Zvolenského hradu, takú starodávnu, a zmizla, niekto to ukradol. A ona hneď využila šancu a povedala, Peter, ty si to ukradol. A pred celou triedou demonštratívne mi chytila tašku. Začala vysypávať. A ľudia, tie deti pozerali po mne. Veľké, to sú tie zranenia, ktoré idú vtedy. Malý chlapec, ktorý nevie sa ubrániť a nevie. Len slzy mi stekali po tvári a hovorím, nie. A neviete to vykričať. Rodičom to nepoviete, lebo sa uzatvárate. Nikomu to nepoviete. A toto Boh uzdravil v mojom živote, aby som odpustil tej žene, tej pani učiteľky. A ono sa to, viete, ako ukázalo v mojom živote ešte donedávna. Keď som sa stretol so zlou autoritou vo svojom živote, so zlým biskupom, alebo so zlým človekom, ktorý bol nado mnou. Zrazu som bol ten malý chlapec. Že nevedel som sa obrániť, povedať pár slov. To je taká projekcia psychologická. Aj z toho Boh ma dával hore. Ďaká Bohu, je to za mnou. Lenže čo sa stalo? Ja som skončil teológiu a tu skončím. Tak máte také slávnostné služby Božie prvé. A mal som ich vo Zvolene. A vyštveriam sa hore na tú kazateľňu. Aj v Čechách ešte sa ide, hej, na kazateľňu. Tak mali by to zrušiť, inak to. To je pozostatok. Viete, prečo to je? Lebo nebola akustika vtedy. No a som išiel hore a mal som tému o láske, Božej láske. Vidím hore, sklopím zrak a dole sedí tá pani učiteľka. Fú. A tedy som to nemal ešte jasné. A som sa chytil tej kazateľne. Bolo ticho. Ten farár mi hovorí, čo je Peter. Ja som zrazu videl tú ženu, ona sa pozerala na mne, ja na ňu, 6-ročný chlapec a sa vám to tak objaví. Modlitba vnútorná, Pane Ježišu, daj, tvoja moc v slabosti dokonáva. Ty vidíš teraz. A tak som to dal veľmi ťažko a povedal som to a videl som, že ona mala slzy na tvári a ja som nekázal proti nej, len som hovoril o Božej láske. Nepamätám si už. A Boh ma potom oslobodil od strachu pred autoritami. Už nie voči nej. To boli moje zranenia. Otec a strach z autorit. Neviem, ak máte vy nejaké. Naše deti a ľudia, ktorí nepoznajú Boha a hľadajú, potrebujú vidieť, že sme úprimní a že máme jazvy. Ale poďme riešiť tie naše rany, prosím vás, keď ste dneska tu, keď sme na konferencii. Dúfam, že som vás neunavil. A ten text je taký krásny, ten z Jána, tvoj príbeh je dôležitý. Je ešte veľa iného, čo Ježiš vykonal. Keby sa všetko dopodrobna malo opísať, ani celý svet. Tam je tvoja kniha. No. Tak ďakujem za pozornosť. Stihol som to. Dnes dúfam, že som vás neunavil. Ďakujem.